Všetci isto poznáte známy príbeh o Harrym Potterovi. Tento príbeh však nie je úplne vymyslený. Svet čarodejníkov naozaj existuje, no nie až tak, ako je v tomto známom príbehu. Muklovia sa volajú hipstery, šikmá ulička sa volá Barová a škola Rockford sa kvôli nízkemu rozpočtu musela presunúť na Slovensko, presnejšie do Michaloviec, na ulicu Ľudovita Štúra 26. Pán školník Filč sa zbláznil po smrti jeho mačky a na jeho miesto bola prijatá Rusinka, ale iba na polovičný úväzok. A čo robia žiaci za múrmi tejto školy dnes? Snažíme sa učiť. Takže žiaci, dnes sa naučíme, ako sa ubrániť voči prízrakom. Vie niekto, čo je to prízrak? Nech sa páči. Je to najtemnejší obraz našeho strachu. Výborne! Teraz si to ukážeme v praxi. Nech sa páči. V tejto skrini je ukrytý prízrak. Chce si to niekto vyskúšať? Neboj sa. Z tejto skrine vyskočí tvoj najväčší strach. Ale pomocou zaklinadla Fokume ho zmeníš na tú najveselšiu myšlienku. Fokume. Čo keby si to vyskúšal ty, Harry? Tá, dobre. Fokume. I'm sexy and I know it. A medzi tým žiaci 3. B sa učili presádzať mandragory v školskom skleníku. Dobrý deň, žiaci, ako sa dnes máte? Naučíme sa, ako sa presadzajú mandragory, ktoré sme sa mali naučiť už minulý týždeň. Vezmeme mandragoru, vytrhneme ju, presadíme ju do papiera, aby mala viac papiera v tomto období a lepšie rástla. Nech sa páči, žiaci, teraz si to môžete vyskúšať vy na mandragorách. No metlobal aj tak ostal najobľúbenejším športom na škole. No čo, Harry? Čo, Harry? Dobrý zápas. Jak sa ti hralo?
Po kolbase. Dobrý výraz. Je ako do sprchy? Nie, my chceme byť smrdaví. Ľubím smrdeť. Sexy hrávaj. A ty tu čo robíš, Harry? Však si mal byť na ucháľačku. Ja som sa budol.